dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal tu po Zvolenskej radnici na 8. ročníku výstavy alebo vernisáže výstavy Dvorné dámy a popriam vám všetkým príjemný dobrý deň. Vitajte, priatelia. A vítam už medzi nami aj Zuzku Almaši-Koreňovú, ktorá sa pričinila a každý rok sa pričinuje o to, aby sme mali takýto neopakovateľný kultúrny zážitok. Takže Zuzka, vítaj aj ty. Môžeme zatlieskať. No a na začiatku ste teda tlieskali aj tomu nášmu duo Flautissimo, konkrétne Ľubici Dzurikovej a Lucke Pinterovej, ktorí nám takto príjemne na úvod spríjemnili ten dnešný deň. Dámy a páni, vy, ktorí chodíte pravidelne na tieto výstavy, už viete, že teda sa koná po 8 krát. 3 krát sme boli na Zvolenskom zámku, 5 krát sme tu na Zvolenskej radnici. No a Zuzka každý rok vyberá umelcov a zaujímavých ľudí, ktorí prinášajú do týchto priestorov niečo nové a neopakovateľné. Tento 8 ročník ale bude trošičku ešte taký inovatívny v dvoch veciach. Prvýkrát sa nám dnes predstavia dvaja páni, teda dvorné dámy nebudú len dámami, budú tu aj dvaja páni, aj keď teda o tom jednom tak pochybujem, to je taký ešte polopán, ktorý nám rastie, my si ho o chvíľočku predstavíme. No a ďalšia vec je ešte tá, že dnešný deň by sme chceli byť tak trošičku aj nápomocní a chceli by sme byť charitatívni a poprosiť vás o takú pomoc pre neziskovú organizáciu Plamienok, pretože to vaše vstupné, ktoré ste zaplatili pri vstupe, bude venované práve tejto organizácii, ktorá to teda potrebuje. No a v tejto chvíli ešte dovolte medzi nami privítať našich hostí, ktorí prijali pozvanie. Vidím tu medzi nami spisovateľku Denisu Ogino, srdečne vítam. To je tá pani, kto vpredu vám kýva. Ďalej spisovateľ Ondrej Kalamár, glosátor, známy to človek zvolenský. Zdvihni ruku, nech ťa všetci vidia. To je on. No, mali sme tu ešte aj poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Braňa Grölinga, ten už odišiel, bola tu Petka Staníková, Zuzka však. A ešte, tak nejak nečakane, ale predsa je tu Robo Mikla, spevák, takisto vítame ho srdečne medzi nami. No, a teraz asi by som mal povedať jednu základnú vec a privítať tých ľudí, ktorí tieto nádherné veci tu vytvorili. Budete to môcť samozrejme obdivovať, takže poprosím, aby sem prišli k nám opäť. Dáme si také druhé kolo pani Emíliu Papíkovú, Alenku Kočkárovú, Pavla Sasína, Andreju Jančiovú a tým polo mužom, ktorý nám dorastá do krásy, Justin Ogino. Poďte sem, priatelia. A my vám ich teraz spolu so Zuzkou predstavíme. Potlesk, áno. Takže Zuzka, ešte raz pekný, príjemný deň. Som rád, že teda som mohol a ja sem prísť, že som teda po roku sa mi teda nepodarilo prísť vlani, takže som tu. Tak povedzme si, Zuzka, tak kratučko, kto sú títo ľudia, prečo si ich vlastne vybrala a čo ku komu teda môžeme priradiť? No, každý rok na túto výstavu Dvorné dámy prizývam, doteraz to boli vždy len ženy, čiže dvorné dámy, takže ženy. Od roku 2010, teraz je 2018, takže v 8 krát je táto výstava. Prvé 3 roky bola na Zvolenskom zámku, posledných 5 rokov a nasledujúce ďalšie roky bude tu, každý rok. Vždy táto výstava trvá mesiac. Teraz to vyšlo na marec. Dnes je vernisáž a potom od pondelka je výstava prístupná každý pracovný deň od 8. do 17. Čiže okrem soboty, nedele. Niekedy v sobotu, nedelu tu bývajú nejaké podujatia, nejaké akcie. To si viete zistiť na stránke mesta Zvolen. Vtedy vás možno pustia aj cez víkend a z pravidla cez týždeň, dobre? No a každý rok prizývam umelcov, ktorí tvoria nezvyčajné veci, ktoré sa len tak ľahko nevidia. A tento rok sme prizvali aj dvoch pánov, poviem to tak, že pánov, lebo aj Justin je pán. Pán umelec. Keď uvidíte jeho diela, tak je to už pán umelec. A Justin je najmladší z nás, má 12 rokov a tvorí nádherné veci. Obrazy, maľuje obrazy, komponuje na piane a zaujíma sa o množstvo ďalších aktivít. Je to naozaj, že multitalent. Aj práve preto som ho sem pozvala, aby bol príkladom a motiváciou pre ďalšie deti, pretože sem chodí veľa detí s rodičmi, aj zo škôl a veľa študentov. A Justin je aj ten príklad, ako sa dá tvoriť a prezentovať. Je to jeho prvá vernisáž dnes. Justin, povedz niečo o sebe. Volám sa Justin. A ako sa medzi nami cítiš? Už si tu 2 hodiny.
No, cítim sa tak normálne. Už si profík však. No, neviem. Cíti sa normálne, úplne bežne, lebo je to profík. No, spravíme ešte, Zuzka, to, čo sme urobili pre si. Spravíme? Áno, prezradíme pre vás viacerých. Justin úplne, že brutálne rýchlo skladá Rubíkovú kocku. Fakt. Takže Justin ju má určite pri sebe, on vám ju podá a kým predstavíme ďalších, tak ju trochu domiešajte, trochu viac než pred hodinou. A on ju zatiaľ potom poskladá, dobre? Justin, kľudne si ju choď tam zobrať ľuďom. Ale čo je zaujímavé, že on ju poskladá počas toho nášho rozhovoru? Áno. Nie, že tu vieme čakať 24 hodín? Nie, nie, úplne že bleskovka. Takže riadne mu ju zamiešajte. Áno. A ďalší pán medzi nami je pán Sasín. Tvorí nádherné obrazy, zaujímavou technikou. Sám si vyrába rámy nádherné. A to je úplne, ja som nikdy ešte nevidela také obrazy, takže som veľmi rada, že tiež prijal pozvanie medzi nás. Takže si ho dobre poobzerajte, aby ste vedeli, že od koho si taký obraz kúpiť, dobre? Pán Sasín, vy ste bývalý športovec a boli ste aj majstrom čoho, prezrate. Československá, hej? Bol som, ja som narukoval do Dukly Banská Bystrica, keď som mal tých 19 rokov. A vyhodili ma, keď som mal 28, už som bol dolávaný úplne totálne, takže už to nešlo. A tieto obrazy robím, keď už sa to mohlo, od roku 92, co som bol na voľnej nohe, ale robím to aj doteraz. Ako ste sa od športu dostali k obrazom? Ono veď, ja som maloval odjak živa. Prvý môj výtvor farebný, pardon, výtvor grafický bol novým, pardon, klincom na nový kredenc, tak dva roky som. To byly také ty kredence, také ty zelenkavo, béžovo, žlté v kuchyni, bolo rok 1952 a ja to práve pamätám, všelijaké grafické znaky, tak kam som začal. Super, takže viete, kde máte korene. Ešte, když korene, ja pochádzam ze Strážnice, to je na Južnej Morave. A vedle je jedina Petrov, tam sú tzv. Plževné sklepy a tie ornamenty malovala moja babka, stará mama. Ona bola v 67. aj na svetovej výstave v Montrealu s kraslicama. Niekto tady spomínal, že bude kraslica, ona to všetla bola takým pilníkom. Tak tam ja vlastne mám tie pôvodné kodeny. Výborne, takže už sme sa dozvedeli, odkiaľ pochádza pán Sasín, pretože on nie je originál Slovák, ale je z Moravy, tak? Super, ďakujeme. Dobre, ja to musím. Aha. Už je to bolo. Keď budete veľmi dobrí, tak vás to naučí. Aťka, poď bližšie. Aťka, ja som si myslela, že ty si z východu, lebo krásne meko rozpráva, že ty si z Oravy. Áno, áno, pochádzam z Hladovky, to pri poľských hraniciach. A rozprávam meko ľ, áno. Aťka tvorí nádherný hodváb, naozaj nádherný, perfektne prepracovaný, tie línie, to je úplne že dokonalé, človek by povedal, že to robí stroj. Nerobí to stroj, robí to táto žena. A ona je taká strašne skromná, ale ja som jej povedala, že ja som jej už totiž to predpovedala, že z nej bude milionárka. Potom provízie, vieš, kde? Srandujem. Takže veľmi jej držím palce tiež, aby sa jej darilo, lebo naozaj ten hodváb, ktorý ona robí, ja som v živote nikde taký nevidela. Takže toto je ona. Alenka Kočkárová z Košíc. Keramiku. Ja som zabrdla trošku už aj do keramiky, lebo moja mama bola výtvarnička a vyrastala som v dielni popri nej. A povedala som si, že keď budem veľká, tak si kúpim keramickú pec. No a vlani prišiel už ten čas, tak už mám keramickú pec a zisťujem, že stále je niekto lepší odo mňa. Ešte to robím krátko. A Alenka robí nádhernú keramiku, toto, čo tu vidíte, je jej, to sú jej diela a tiež vo vitrínach keramické šperky kombinované s cínovaním. Takže už som počula, že si niekto chcete objednať. Toto je Alenka, ktorá robí tie šperky. Takže dojednávajte, kupujte, nech odchádza na prázdno. Alenka, ako dlho sa vedieš keramike? Ono je to asi takých 5 rokov, ale pred 35 rokmi som maľovala porcelán, potom sklo, no a nakoniec som sa dostala ku
keramike. A ešte pikoška, ona všetky tieto veci robí v jednej malej panelákovej kuchyni, je tak? Áno, pec na balkóne. Takže keď niekto tvrdíte, že sa niečo nedá, lebo malý byt, tak vôbec, moji zlatí, to sú iba výhovorky. Takže šup do toho. Keď máte plány, pekne, krásne si ich choďte plniť a choďte za svojimi snami. Ďakujem, Alenka. A ešte tu mám... Milku Papíkovú z Martina. To je žena, ktorá robí z veci. Doslova aj do písmena. Tieto recyklované kúsky, ktoré tu vidíte tuto za nami, aj koberčeky a potom košíky a rôzne také užitkové predmety, tak to vyrába Milka a vyrába ich zo už starých, respektíve vyradených vecí. A môžete sa aj vy inšpirovať, že ako sa ďalej dajú využiť také veci, že nemusia ísť práve hneď do smetného koša, dajú sa ešte ďalej použiť. Milka, čo ťa viedlo k tejto tvorbe? Začala som nedávno, v podstate na materskej, a ja som proste človek, ktorý nedokáže len tak sedieť. Ja už som mala také dosť veľké brúško, keď som čakala syna. Ja len tak sedieť nedokážem, takže som chytila nožnice, začala som strihať a rozmýšľať, ako trošku zutulním izbičku dcérke. Začalo vznikať jeden koberček, potom druhý, začala som skúšať rôzne kombinácie a v podstate moje detičky ma presvedčili o tom, že je to tak pekné, že to treba ponúknuť ľuďom, takže ja rada skúšam nové a nové veci, takže vznikali nové tvary, nové kombinácie a tak to vzniklo nejako. Takže pozdrav svoje deti, lebo mali geniálny nápad. Ako väčšinou deti majú však. A mali by sme ich viacej počúvať, my dospelí. Super, ja odoznám. A ešte mňa. Ale tak to, aby sa sama seba nepýtal ako nejaký schizofrenik. Tak Zuzka, 8 rokov, to je už, dá sa povedať, pekná tradícia. Ľudia veľmi radi chodia na takéto tvoje podujatie. Od toho uplynulého roku, alebo teda od uplynulej výstavy, čo sa zmenilo v tvojom živote, čo je nové, čo ťa tak najviac potešilo a možno nám prezrať aj to, na čo sa najviac tešíš v tomto roku. No ja si vždy dávam nejaké nové výzvy, nie je to pravidlo. Nedávam si novoročné predsavzatia, lebo to na mňa nefunguje. Proste, aké dostanem nápad a je úplne jedno, že kedy, tak si idem za ním. A ja tiež neobsedím, hovoria, že mám vrtulu v zadku. Krúti sa mi stále niekde zvonka ešte, lebo som ju nepocítila. Takže chvála Bohu, ešte vrtí sa zvonka. Predpovedala som si tak 120 rokov a potom som povedala, že 150 a potom ma už môžu zastredliť, lebo mám strašne veľa nápadov, ktoré chcem zrealizovať a toho času keby bolo viacej. No, tak to viete však. Taký, čo tvoria a že potrebujeme stále niečo robiť a vymýšľať nové veci. Takže ja som kedysi dávno začínala s kraslicami, ešte aj vo svojom stredoškolskom veku, tam som mala prvý zárobok a veľmi ma to potešilo, uvedomila som si, že si viem zarobiť vlastnými rukami. No a potom som v tom vlastne pokračovala po vzore svojich rodičov, ktorí už nežijú, po vzore starých rodičov a stále si chcem niečo dokazovať, že sa niečo dá proste, lebo u mňa neplatí slovo, nedá sa a neviem. To u mňa s tým nikto nepochodí, skrátka. Takže stále si niečo dokazujem, že sa dá a začala som vyrábať bábky, ktoré liečia dušu som ich nazvala, lebo mám veľmi dobré odozvy od ľudí. Ja k ním, tým bábkam píšem aj také sprievodné texty podľa toho, čo cítim od daného človeka, čo potrebuje na sebe treba posilniť a dať von zo seba, a čo ho má niekam posúvať. A v lani som vydala svoju prvú knižku. Rozmýšľala som, že ako sa to dá. A predstavte si, že sa to dá. Tá knižka sa volá Rimu Before Flight. Je to metafora vlastne k tej knihe. Pokračovanie máš zahod zábrany a stan sa pilotom svojho života, pretože podľa mňa každý človek má právo riadiť si svoj život sám. A teda z toho vyplýva, že každý je zodpovedný iba sám za seba. Preto vznikla táto kniha. Je to metafora Rimu Before Flight, je štítok. S týmto štítkom a heslom sú označované reálne lietadlá,
pred odletom. V preklade to znamená sňať pred odletom. Tie štítky sú všade na krytoch a označenia, kde sú nejaké filtre alebo kryty na lietadle, ktoré to lietadlo chránia, keď stojí pred odletom, aby tam treba nevletelo do vrtule vták alebo niečo, tak je tam krytka a tú krytku treba pred odletom dať dolu, aby to lietadlo mohlo zase bezpečne letieť. No a tak je to aj s našim životom, že a keď chceme slobodne a bezpečne lietať, tak najprv potrebujeme zo seba zložiť nejaké tie strachy, predsudky, obmedzenia a podobne. Takže preto taká metafora. A tá knižka je dostupná aj s Denkinou knihou, tam v druhej miestnosti môžete si ju zakúpiť. Aj moju knihu, aj Denkinu knihu si môžete zakúpiť. No a... A ďalšie plány, mám veľa plánov a to by som tu bola aj do zajtra. Dobre, takže aspoň sme sa dozvedeli teda, čo najnovšie máš v pláne. Milí priatelia, žijeme teraz takú dobu, takú zvláštnu dobu, ktorá prebieha. Ja som veľmi rád, že toto je taký ostrovček, kde sa môžeme dnes ako keby nadýchnuť. Tá kultúra, to umenie je vždy na chvoste toho všetkého, čo sa deje. Vždycky sa hovorí, že nie sú peniaze a tak ďalej, tak ďalej. Ja som trošičku smutný niekedy z toho, keď sa hovorí, že už nie je umenie hovoriť pravdu. Umenie je normálne medzi sebou komunikovať. Ale myslím si, že teda v dnešný deň trošičku sa nadopujeme do tých ďalších dní. A som veľmi rád, že môžem privítať ešte medzi nami ľudí, ktorí sa takisto umeniu venujú, som ich predstavoval. A chcel by som teda pozvať sem ešte k nám na pár slov aj Ondra Kalamára, známeho to zvolenského spisovateľa, glosátora, ktorý prijal pozvanie, ktorý je tu a sme radi teda, že je tu Zuzi však a trošičku nám doplní teda to dámske osadenstvo, že dneska to bude také pomiešané. A ja by som ešte sa chcela medzi nás prizvať, zabudla som na pani Moniku Vlhovú, ktorá je zástupkyňa z neziskovej organizácie Plamienok, že nech ide tuto ku nám, aby ste ho reálne videli, kto dnes prevezme tie peniažky pre organizáciu, ktorá pomáha rodinám v tých najťažších situáciách životných. Takže toto je ona. Prišla osobne. Takže my samozrejme dáme o chvíľočku slovo, vítame medzi nami, áno. No a Ondro, teraz trošku ty by si mohol tak niečo zaglosovať. Pozri sa, koľko ľudí teda prišlo, je to naozaj úctyhodné. Sme tu naozaj na takom peknom ostrovčeku umenia, kultúry, slušnosti. Slušnosti hlavne, takže buď slušný. Iný ako slušný ani byť neviem, všetci vedia, lebo mám takú skúsenosť, že mal som besedu so stredoškolákmi do poludnia a večer bolo podujatie, kde boli pani Ida Rapovičová a Eva Kristínová. A tam som tie aforizmy, ktoré som čítal študentom, tam večer prečítať nemôžem. Tak. To je takzvaná rušička socialistická. Už je dobre? Je zvláštne, že do ľudí sa zmestí oveľa viac peňazí ako lásky. Ja žijem z lásky. Milujem jedlo. A ešte zabrúsim do druhej knižky. Co som založil niekde inde? Dnes som sa hlboko zamyslel a zistil som, že zbytočne. Aby som teda bol slušný, tak nebudem zabi muchu, zachrániš hovno. Ondrej Kalamár. Zatlieskáme, pravda, že... No, milí priatelia, takisto trošičku také neplánované veci sa dejú počas dnešného dňa, ale sme tomu radi, pretože s Ondrom prišiel aj Robo Mikla a takisto využijeme tú prítomnosť, že je tu a poprosíme ho. A tiež možno, neviem, či by niečo povedal, možno zaspieval, možno, ja neviem, nechám to na teba, Robo. Vítaj medzi dvornými dámami, nech sa páči. Ďakujem krásne. Veľmi dobre povedané, že tak neplánovane teraz maturujem a bojujem tu s touto mašinkou, tak uvidím, či poviem, alebo zaspievam. V prípade, že zaspievam, tak to bude možno taká zaujímavá fúzia. O tom ani vy dve ešte neviete. Skladba
je v tóne a mol. Až sa mi to podarí pustiť, tak možno vyskúšajte a nebojte sa toho. Až to pôjde. To bola mol? Ide. Dobre. Slovo viera vníma každý z nás. Ja bol som zviera, to bol iný čas. Nado mnou aniel otvára v hlave snár. Zrkadlom v duši vnímam novú tvár. Slnko občas myslím si, že to veľmi príjemne osviežilo, zapadlo do tejto našej krásnej atmosféry. Zuzka, dajme teraz ešte priestor združeniu Plamienok, pretože dnes sme povedali, že budeme trošku aj charitatívni počas tohto dnešného dňa. Tak, ak vám z toho týždňa zostalo niečo vo vrecku, nejaké to euro 2, 20, 30, tak určite Monika Vlhová z Plamienka bude rada. Ale poprosil by som vás, keby ste teda predstavili trošičku, čomu sa venujete a vlastne na čo tie peniaze pôjdu. Dobrý deň, veľmi pekne teda ďakujem za pozvanie v mene celej organizácie. Čiže organizácia Plamienok je detský mobilný hospíc. Čo robíme?
my sa snažíme, aby nevyliečiteľne choré detičky nemuseli byť v nemocnici, ale mohli byť doma s maminkou, s otcinom, s obsikom, aby vlastne rodina bola pokope a užila si tie chvíľky. No, okrem tohto teda máme jediné centrum na Slovensku, ktoré sa venuje smutkovej terapii a teda keď človeka naozaj bolí srdce po strate, tak môže prísť ku nám a vlastne vieme podať tú pomocnú ruku a vieme vám pomôcť vyliečiť tú vnútornú bolesť. No a na čo teda pôjdu tie peniažky, za ktoré teda naozaj v mene celej organizácie našich detičiek budeme veľmi vďační. Peňažky idú na tie cesty, ktoré, alebo na pohodné hmoty, ktoré minieme, keď ideme na návštevu k detičkám, na prístroje, ktoré zadarmo poskytujeme deťom v rodinách, pretože tých je naozaj neskutočne veľa a nie všetky sú napríklad hradené poisťovňou. Rovnako na telefonickú asistenciu, ktorú ponúkame 24 hodín denne vlastne rodičom, ktorí sa doma starajú neskôr tie detičky. A rôzne ďalšie aktivity, ktoré naozaj sú spojené s tou starostlivosťou o deti. Čiže ešte raz by som sa chcela veľmi pekne poďakovať a naozaj veľmi si to vážime, keď na nás ľudia myslia. Je to pre nás veľmi cenné. Ďakujem. Aj my veľmi pekne ďakujeme, že môžeme odovzdať takejto organizácii, ktorá skutočne pomáha a nestojí pri pošte do kasičky, ale skutočne cieľene pomáha rodinám, kde to treba. A ja už neviem. Počkaj, to dám. Takže aj dvorné dámy prispievajú príspevkom pre plamienok. A je nám cťou. Takže naozaj veľký potles si zaslúži takéto šlachetné gesto. A samozrejme, Zuzka, aj tebe veľká vďaka, že to rok čo rok organizuješ, pretože zorganizovať každú nejakú dobrú akciu, ktorá sa vydarí, a toto je vydarená akcia, stojí veľa síl, takže ti patrí za to vďaka. Takisto patrí vďaka všetkým sponzorom, ktorí sa na tomto našom dnešnom stretnutí zúčastnili a poviem, aby teda sme urobili zadosť aj tomuto spoločnosti DRU, Compact Gast SRO, Pizzeria Di Stefano, Stredná odborná škola hotelových služieb a obchodu Zvolen, pani riaditeľka Alžbeta Staníková, ktorá tu už dnes bola, a Golden Ram SRO. No a keď som rád teda, že ten dnešný deň a dnešné popoludnie je naozaj plné prekvapení, tu za môjim chrbtom sa niečo deje. Ja teda neviem, čo to bude, ale keď sa tak pozriem na tú vec, ktorá sa tu drží v rukách, tak je to naozaj veľmi pekné. Nečakané, neviem, o čo ide, takže poďte dovnútra. Poďte dovnútra. A nahlas. Všetko dobre ti prajem. Je to takáto krásna torta s bábikou, ktoré liečia dušu. A ja poprosím, poď dopredu trošičku od konca, ukáž tú krásnu bábiku, zaslúžiš to naozaj ešte raz, dámy a páni. Zuzana Vašikoreňová, jej dvorné dámy, veľký potles a vďaka, že ste prišli. A teraz niečo povedz. Ja som vytúžila potom, aby mi niekto urobil takúto tortu. No, a práve som sa dočkala od dámy, a ja to nabonzujem. Ona je presne tá, o ktorej som hovorila, že mi robí ilustrácie do mojej budúcej knihy. Lebo ona neskutočne kreslí, fakt, že neskutočne. Iveta. Povedzme sa len. Košíková. Nájdete si ju na Facebooku. Nádherné, maluje textílie, trička, všetko úplne, že fakt, že super. A verím, priatelia, že teda Zuzka aj vy ostatní dovolíte. Pofoďte, zdieľajte na Facebooku, Instagrame, kdekoľvek. Nech sa vie o týchto dobrých ľuďoch. A samozrejme, ak vás niečo aj napadne, môžete to zajednať, rezervovať, kúpiť. A teraz sa už venujte všetkým týmto nádhernostiam. Ponúknite sa, je tu dobrá káva. A ak teda zostane to euro, venujte ju nezávislému, alebo teda Združeniu Plamienok. Ešte raz pekný deň a príjemné zážitky z tohto dnešného dňa. Ďakujeme.